ramínka dozadu, ruku na boky, preč z toho zadku, vyššie, vyššie. Tak a poďme. A pravou vpred. Au, čo robí? Prepač. Poď tou druhou pravou vpred, poď, skúsme ešte raz. Au. Prepač, no. Tomáš, dávaj pozor, kam šliapeš. Ale ty dávaš stále nohu tam, kam ju chcem položiť ja. Však, ale toto nie je voľný štýl. Musíš dodržiavať kroky. No, poďme. Au! Kým sa naučíš tancovať, prídem o všetky prsty. Dovolíte? Smiem prosiť? Ja som teraz tvoja žena. Hudba? Áno. Mal si dávať pozor. A poďme. Pravou. No. Au. Uvoľni sa trošku, uvoľni sa. A poď. Ono je to prvýkrát, čo tancujem s mužom. A ruku trošku nižšie, takto. Super. Nemal by som vás držať za boky? Nie, nie, tak to je to fajn.